Na 18 v Krimičoch, kde ste vypadli. Bol ten tieň toho turnaja neskonflikt viditeľný, alebo ste sa nebali o dnešný výsledok? Tak v hlavách to určite to sa ozýva sem tam, ale sme vďační za to, že sme vyhrali a že sme to zvládli, že sa to už neopakuje. Nezvládli ste však začiatok duelu, tam vám ušiel po krídle hráč a po 90 sekundách strelil gól. Nebolo to náznak nejakej paniky? Ťažko povedať, či paniky, Lotyši dobre korčulovali, napadali nás a išli agresívne do brány a bol tam odrazený puk pred bránou a nepokryli sme hráča a žiaľ Bohu im to tam padalo. Tí Lotyši však neukázali moc kreativity. Oni sa tlačili na toho brankára, ťahali to porov za bránou a nachádzalo to iba pred bránou. Bolo to náročné pre teba ako obrancu dneska si dať pozor na tie dorážky a na blokovanie striel? Je to náročné, podobné niečo privázali aj Američania, keď idú vlastne agresívne do brány a bráni sa to ťažko, ale ďaká Bohu, že sme to zvládli. My sme začali proti Lotyšom začíným forecheckingom s 2-3 hráčmi. Prečo po góle na 3-1 pre nás, kde sa 4 hráči stiahli na modrú a nekorčovali? Ťažko povedať, ja neviem, prečo to vlastne ani nastalo, ale povedali sme si... Vytýkal nám to tréner po druhej prestávke? Nie, vlastne povedali sme si úplne iný systém a nedodržali sme to a bohužiaľ tak to dopadlo, že Lotyši to stiahli a vďaka Bohu sme to zvládli a ja som veľmi rád, že to tak, jak to je. Ty si pred sezónou rozmýšľal, že budeš hrať vo Fínsku? Bude to pre teba zajtra špeciálny zápas? No ja myslím, že ani nie špeciálny. Rozmýšľal som nad tým, ale skutočnosť je iná a ja už sa tým nejako nezaoberám. Okay, ďakujem.